V tomto videu sa pozrieme na všetky tri smartfóny radu Redmi Note 12, ktoré sú oficiálne v predaji na Slovensku a pokúsim sa dať aj odpoveď na otázku, že ktorý telefón by som si vybral a prečo. Na Slovensku sú v predaji celkovo tri smartfóny tohto produktového radu a síce Redmi Note 12 v 4G verzii Redmi Note 12 5G verzi a najlepšie vybavený Redmi Note 12 Pro 5G, pokiaľ sa rozprávame o tej trojici, ktorá je na Slovensku v predaji. Vo svete je v predaji aj Redmi Note 12 Pro Plus 5G a to je telefón, ktorý oficiálne sa u nás nepredáva, avšak niektorí obchodníci ho k nám dodávajú, takže je možno, že v niektorých obchodoch ho nájdete, ale nie je teda oficiálne v predaji a aj preto mám k dispozícii na test iba trojicu telefónov, ktorú som spomínal. Všetky tri telefóny majú viacero spoločných vlastností, ale v niektorých parametroch sa odlišujú a aj o tom bude toto video. Začnem rovno displejom, pretože to je jeden z tých parametrov, ktorý je z časti totožný pre všetky telefóny a znamená to, že všetky tri modely majú 6,67 palcový displej s Full HD plus rozlíšením a obnovacou frekvenciou 120 Hz. Vo všetkých prípadoch ide o AMOLED panel, ale na čo je potrebné upozorniť, tak model Pro má o niečo kvalitnejší displej ako základné verzie aj v 4G aj v 5G verzii. Konkrétne Pro verzia má kvalitnejší displej, ktorý je krajší, farebnejší a disponuje aj certifikáciu pre Dolby Vision, čo vy užijete napríklad pri sledovaní Netflixu. Avšak z nejakého dôvodu má o niečo nižší maximálny jazd a za to na úrovni 1100 nitov. V prípade základných modelov dokáže displej vypáliť až 1200 nitov, avšak osobne by som kedykoľvek volil Pro model, pokiaľ je to teda v možnostiach vášho rozpočtu. S displejom súvisí aj zo pár ďalších drobností a síce, že Pro model ponúka variabilnú frekvenciu, čo znamená, že telefón sa dokáže automaticky prepínať podľa potreby v rozmedzi 60 až 120 Hz, avšak v prípade základných modelov si vy musíte zvoliť pevnú frekvenciu, a to 60 Hz alebo 120 Hz. Pročko má tiež lepšie ochranné sklíčko? Corning Gorilla Glass 5, v prípade základných modelov je k dispozícii Corning Gorilla Glass 3. Určité rozdiely si všimnete aj z hľadiska konštrukcie, aj v tomto prípade platí, že Pročko je najlepšie vybavený model a síce zadnú stranu má zo skla, pričom prednú zadnú stranu spája plastový rámik. A čo je zaujímavosťou, tak Redmi Note 12, základná verzia 5G model, má mierne zaoblený chrbát, v prípade ostatných dvoch telefónov je chrbát pekný, plochý, rovný. Asi nikoho neprekvapím, keď poviem, že najlepší pocit zdržania telefónu som mal v prípade Redmi Note 12 Pro a to najmä z hľadiska toho skleneného chrbátu, čo jednoducho je to cítiť, keď to máte v ruke a pôsobí to luxusnejším dojmom. Porovnával som aj reprodukciu zvuku, ktorú hodnotím ako priemernú a povedal by som, že v prípade všetkých troch telefónov je plus minus na tej istej úrovni. Jedným z hlavných rozdielov medzi telefónmi Redmi Note 12 je použitý procesor. Konkrétne v prípade modelu Pro je to Mediatek Dimensity 1080 a ak beriem do úvahy konfigurácie, ktoré sa oficiálne predávajú na Slovensku, tak ho poháňa 6 GB a 128 GB úložisko. A základný Redmi Note 12 v 5G verzii, tak ten využíva Snapdragon 4 Gen 1 so 4 GB a 128 GB úložiskom a v prípade 4G verzie Note 12 je použitý procesor Snapdragon 685 takisto zo 4 GB pričom si môžete kúpiť buď verziu zo 64 alebo 128 GB úložiskom. Tu len chcem povedať, že bohužiaľ k dispozícii na test všetky tri telefóny som mal v konfigurácii s 8 GB a 128 GB úložiskom, čiže sú to konfigurácie, ktoré neúplne úplne používateľský zážitok, aký vy dostanete, pokiaľ si tento telefón kúpite na slovenskom trhu. Ale aj napriek tomu som sa rozhodol ich porovnať, aby som minimálne vedel dať akože nejaké základné porovnanie tých procesorov, že ako sa pohybujeme v rámci výkonu. Namerané výsledky si môžete pozrieť v tabulke. A z praktického hľadiska, ak by som to mal zhodnotiť, tak by som povedal, že tieto výsledky plus minus zodpovedajú očakávaniam, ktoré som mal. Ale nevždy to býva samozrejmosť, pretože keď som testoval niektoré konkurenčné telefóny, tak párkrát som sa stretol s tým napríklad, že 4G verzia bola reálne o niečo výkonnejšia ako jej 5G súrodenec. V tomto prípade sa však nič podobné nedeje a výkon rastie priamo úmerne s cenovkou, ale ak by som sa mal naozaj na to pozrieť z hľadiska bežného používateľa, tak by som povedal, že Note 12 4G vám na bežné používanie bude postačovať. Avšak v prípade hrania hier nebude zažitok optimálny, avšak to by som povedal, že ani v prípade základného 5G modelu, čiže ak sa chcete hrať, priplatil by som si za Note 12 Pro 5G, pretože ten ponúka naozaj značný náraz grafického výkonu, čo môžete vidieť aj vo výsledkoch. A za by som si priplatil aj z toho hľadiska, že má 4 GB RAM, opäť ak berieme do úvahy oficiálne konfigurácie na Slovensku, pretože 4 GB RAM, ktoré majú základné modely aj v 4G, aj v 5G verzii, no tie 4 GB už naozaj je to také hraničné na dnešné pomery. Všetky telefóny majú 5000 mAh batériu a povedal by som, že výdrž batérie je s drobnými odchylkami plus minus identická, pričom reálne môžete očakávať samozrejme v závislosti od štýlu vášho používania výdrž niekde na úrovni 5 až 6 hodín zapnutého displeja v rámci jednodňového používania. Pokiaľ ho teda ten telefón budete využívať trošku menej, tak sa môžete dostať možno, že teoreticky aj na nejaké 2 dní so 4 hodinami zapnutého displeja, len no, to je individuálne. Základné modely majú 33W nabíjanie, pročko má 67W nabíjanie. Všetky tri modely takisto ponúkajú aj základnú odolnosť voči vode a prachu a to na úrovni IP53 a majú 3,5 mm jack a takisto podporujú aj bezkontaktné platby cez NFC. Čo je rozdiel, tak základné modely majú aj slot na microSD kartu, ktorý však pročko neponúka. A čo ma prekvapilo, tak rozdiel sa našiel aj z hľadiska a operačného systému. A síce všetky tri telefóny prichádzajú na trh s nadstavbou MIUI 14, ktorá je trošku zoptimalizovaná, obsahuje menej balastu, takisto neobsahuje reklamy. Ale v prípade 5G modelov je táto nadstava predinštalovaná na systéme Android 12. V prípade 4G verzie to je ten najlacnejší telefón, tak v jeho prípade je predinštalovaný najnovší Android 13. A tento rozdiel je daný aj tým, že 5G modely prišli na čínsky trh ešte koncom minulého roka a 4G model prišiel na trh až niekedy koncom marca, aj teda najnovší a preto má aj najnovší Android. Z hľadiska nejakej budúcej podpory sa očakávajú dve verzie systému Android a 3 roky bezpečnostných aktualizácií. V prípade fotoaparátov ponúkajú všetky tri telefóny kombináciu hlavného, ultraširokoúleho a makrofotoaparátu. Parametre fotoaparátov sa mierne odlišujú a nájdete ich v tabulke, ale na čo chcem upozorniť je, že Pročko má ako jediný telefón vo výbave aj optickú stabilizáciu a ponúka takisto záznam videa v 4K pri 30 fps. Základné modely OIS nemajú a video nahrávajú iba vo Full HD. Papierovo fotí najlepšie Redmi Note 12 Pro, čo sa potom prejavuje aj do praxe, ale dalo sa to očakávať. Každopádne, čo ma celkom tak prekvapilo, tak na druhé miesto by som osobne dal 4G verziu základného modelu, pretože fotky z tohto telefónu sa mi v priamom porovnaní so základným modelom v 5G verzii páčili o niečo viac. Veď posúďte sami z priloženej fotogalerie, kde môžete vidieť porovnanie všetkých troch telefónov v rôznych cenách a čo sa aj dalo tak očakávať, tak ten hlavný rozdiel, kde má pročko navrh, tak je najmä horšie svetelné podmienky alebo potom večerné fotografie. Telefóny Redmi Note 12 sa na Slovensku v dobe prípravy tohto videa predávali v špeciálnej akcii v rámci Xiaomi Fan Festival, pričom cena bola od 174 eur v prípade Redmi Note 12 4G verzia, za 259 eur v prípade Redmi Note 12 5G verzia a za 334 eur v prípade Redmi Note 12 Pro 5G. Ak beriem do tieto ceny, tak ja osobne by som si kúpil Redmi Note 12 Pro 5G, ktorý ponúka atraktívny pomer cena, lomeno výbava. A jeho takou dobrou alternatívou, ktorú môžem odporúčiť zvážiť, je aj Poco X5 Pro. Pokiaľ by vás tento telefón zaujímal, tak na našom YouTube nájdete aj video recenziu na ne. A pokiaľ máte obmedzený rozpočet, tak z dvojice základných modelov by som osobne asi išiel skôr do tej 4G verzie, ktorá je citeľne lacnejšia v porovnaní s 5G verziou. A hoci má o niečo nižší výkon, tak z praktického hľadiska by som povedal, že ten rozdiel nie je až taký výrazný. A ako som hovoril, tak na hranie by som vám neodporúčil ani základný 5G model, pretože tam hoci má o niečo vyšší výkon, ešte stále to nie je na tej úrovni, ako by som chcel ja, aby som si poriadne užil aj prípadne hranie na telefóne. A v 4G model, čo má výhodu, tak má novší Android a takisto subjektívne sa mi viac páčili fotky, ktoré fotil 4G v porovnaní s 5G modelom. Respektíve, nedá sa povedať, že by 4G model hľadiska fotoaparátu výrazne zaostával za 5G modelom, čiže tam, keď sa na to pozrám z praktického hľadiska, toto mi príde lepšia voľba ako 5G model. Len toto sa týka najmä tej situácie, že budete kupovať telefón vo voľnom predaji, pretože pokiaľ si ho budete kupovať u operátora, tak ten vám 4G verziu neponúkne a budete sa rozhodovať práve v tejto dvojici. A dosť to bude závisieť aj na tom, že aká bude aktuálna ponuka práve daného operátora z hľadiska toho, že či ponúkne nejakú lepšiu cenu alebo ako to bude mať vyskladané. Čiže toľko za mňa, ak by ste mali nejaké otázky ohľadom Redminov, 12 telefónov, pokojne s tým poďte do komentára a Vidíme sa zase potom pri nejakej ďalšej videorecencii zatiaľ. Ahojte!